vyberáte ľudí, narazíte na niekoľko zásadných problémov. V prvom rade sa každý kandidát snaží zapôsobiť čo najlepšie a predviesť sa v dobrom svetle. Výber ľudí znamená nahliadnuť pod túto masku. Sú prípady, keď stávka na intuíciu môže výjsť. Ak napríklad na vás kandidát pôsobí dobrým dojmom a potom sa ukáže, že je naozaj výkonný a sympatický, potom to vyšlo. Ak kandidát pôsobí nemastným neslaným dojmom a neskôr by sme po jeho najatí zistili, že jeho výkony skutočne nezodpovedajú vašim nárokom, opäť by sme sa mohli spoľahnúť na intuíciu a prvý dojem. Ale dojmy nás zradia v okamihu, keď zoberiete sympatického človeka, z ktorého sa neskôr vykluje deštruktívny typ alebo neschopný pracovník. Ešte viacej vás bude stáť ten prípad, keď odmietnete kandidáta kvôli slabšiemu dojmu, ale ak by ste ho prijali, ukázalo by sa, že to je producent na pohľadanie. Preto nemôžete vyberať ľudí len na základe dojmu či intuície. V skutočnosti je možné naučiť sa, ako skúmať kandidátov, aby ste mali v rukách fakty a nie domnienky. Ale aby sme mohli odhaliť pravdu o kandidátoch, najprv sa musia nejakí prihlásiť. Ako osloviť vhodných ľudí, ako prípadne napísať inzerát, to je tiež dôležité tajomstvo. Jeden z možných problémov je v tom, že sa ich hlási málo. Opačný extrém je, že sa na atraktívne miesto hlási priveľa záujemcov a najlepší kandidáti sa skrývajú v zástupoch ľudí, ktorých vlastne nechcete. Ako treba sformulovať inzerát, aby ste prilákali kandidátov, ale zároveň nenalákali hordy nevhodných záujemcov? O týchto témach budeme hovoriť 29. mája na seminári Kľúč k správnemu výberu ľudí. Business Success si pozvalo na túto tému varín najlepšieho odborníka na svete. Príde k nám prednášať legendárny rečník Martin Runov, zakladateľ firmy Performia International. Celý deň bude hovoriť o tom, ako správne vyberať ľudí od optimálneho zostavenia inzerátu až po selekciu, vrátane tipov a trikov. Ak už sme vybrali správnych ľudí, ešte sme nevyhrali. 30. mája, teda o deň neskôr, začína ďalší seminár a na ňom budeme hovoriť o tom, ako ich nasadiť do práce tak, aby boli čo najskôr produktívni a navyše, aby sme dobrých ľudí nesprávnym štartom nestratili. Neverili by ste, koľko firiem robí v tomto priam fatálne chyby. Budeme hovoriť celý deň o tom, čo je základom produktivity a zameriame sa najmä na začiatok kariéry vašich ľudí. No prezradíme si aj to, ako ich dlhodobo udržať na palube. Ako zakladateľ Business Success už 20 rokov prednášam a dokážem oceniť profesionalizmus v tejto oblasti. Musím pripustiť, že keď som prvýkrát počul prednášať Martina Runova, pozeral som s otvorenými ústami. Určite patrí k najlepším prednášateľom na svete. Na tieto dva za sebou idúce semináre, venované výberu a produktivite ľudí, vás srdečne pozývam.